Čo to je? Vidíte to? Jak to chodí. What the fuck? A modrá, zelená, červená, biela. Preblikuje to. A teraz je to tam. A máne čo? Jak to chodí? Vidíte blikať tie hviezdy? Všetky hviezdy sú na rovnakom mieste. A čo je hento vpravo hore? Toto. Čo to je? Čo to je? Hviezdy blikajú na modro a červeno. Ale hento bliká zelená, biela, modrá a červená. A krúti sa to. A nechápem vôbec tomu. Absolútne. A hentam, chlapci, je druhé. Proste toto. Kúkaj sa na to do piče. Držím telefón v stabilizovanej polohe na múriku. Ani sa nehýbem. Vidíte to teraz medzi červenou a modrou hviezdou, ktorá je... Červená je hore, modrá je dole. A to medzi tým je čo? Čo to je? Úplne jasne môžete vidieť tie hviezdy, jak blikajú. A teraz je bližšie k tej modrej. A ďalej od tej červenej. A ide pomaličky k tej modrej. Stojí na mieste teraz. A tiež bliká modrá, červená, biela, zelená. Teraz je pomaly v tej modrej hviezde. Išla kúsok hore. Teraz je... No,